Toto ozaj mohla byť prvá Nobelová cena pre Slovensko, ktorú by dostal Jozef Murgáš. Volám sa Jan Šebo, som elektroinžinier, zástupca klubu Jozefa Murgáša a budem hodnotiť spot Telekomu o Jozefovi Murgášovi. Áno, práve v ten deň bola búrka, ale jeho systém bol tak sofistikovaný, že nemal na prenos vplyv. Okrem toho, že bol kňaz, samozrejme, a mal svoje povinnosti kňazské, bol maliar a zbieral motýle. Mal ich 9000 kusov z celého sveta. Roky sme čakali na tento moment. Jozef Murgáš bol veľmi dobre zobrazený v tomto spote. Vyzeral naozaj ako on, veľmi sa mu podobal. Pán asistent Šedl bola veľmi dôležitá osobnosť, pretože on bol výborný telegrafista. Murgáš bol vynálezca, príkopník, ale nebol telegrafista. Hlavne keď sa konali verejné alebo oficiálne skúšky, bolo dôležité, aby telegrafista rozpoznal vyšší a nižší tón. Vytvorili sme úplne nový spôsob bezdrôtového prenosu. Tento systém nebol duplexný, ako sme zvyknutí dnes, že hovoríme aj počúvame naraz. Ak chceli vysielať, preložil páku, bolo to vo fáze vysielania, na druhej strane počúvali naopak, keď prijímal, preložil páku do prijímacej polohy. Počujete ma? Počuje ma niekto? Do you hear me, does anyone hear me? Áno, presne tieto slova povedal Jozef Murgáš, ale odzneli v angličtine. V tomto spote má pán Murgáš slúchadlá, do ktorých mu prichádza správa, potvrdenie o tom, že jeho hlas bol počuť v éteri, ale v skutočnosti to bolo trošku ináč. Jeho asistent Stegner zo Scrantonu mu zavolal po normálnom telefóne po drôte, že jeho hlas počul v éteri aj napriek zúriacej búrke a signál prišiel nerušený. Jozef, počujeme ťa. Keď som videl tento spot, bol som veľmi dojatý. Vystihuje genialitu Murgášovho vynálezu a pritom to oznámi miliónom ľuďom. Ja a mnohí iní aktivisti sa už 70 rokov snažíme o osvetu, ale nedokázali sme čo vy v jednej minúte. Za to patrí vďaka aj tvorcom, aj Telekomu za takýto spot.